Okrem nového prezidenta tu máme aj novú časť našej relácie. Poďme sa ale venovať výhradne hrám, v tých sa totiž vyznáme. Pondelok sa začala nová kapitola PlayStationu. Do kresla generálneho riaditeľa Sony Interactive Entertainment si sadol Hiroki Totoki, ktorý nahradil Jima Ryana. Ten sa po 5 rokoch vo funkcii rozhodol odísť do dôchodku. Pred odchodom sa vyjadril aj v podcaste, kde zhrnul svoje pôsobenie a pochválil sa rôznymi úspechmi. Napríklad, že PlayStation 2 je najpredávanejšia konzola na svete vôbec s počtom predaných kusov 160 miliónov. Totoki má pred sebou rušné mesiace. Aký bude PlayStation v budúcnosti, tak to už skôr naznačil Hiroki Totoki, ktorý navštívil jednotlivé týmy PlayStation Studios. Dočasný šéf chce agresívne zlepšiť ziskovú maržu. To môže okrem iného zahŕňať vydávanie viacerých hier na počítače aj za cenu menšieho časového rozostupu medzi verziou pre PS5 a PC. Finančný riaditeľ spoločnosti CD Projekt Red tvrdí, že spoločnosť nevidí miesto pre mikrotransakcie v prípade hier pre jedného hráča. V rozhovore pre poľský portál Stockwatch.pl zopakoval postoj štúdia k monetizácii v hrách, no pripustil, že tým nemôže vylúčiť, že v budúcnosti použije toto riešenie, pokiaľ pôjde o hry pre viacerých hráčov. Jeho názor sa zhoduje s komentárom bývalého generálneho riaditeľa Adama Kičinského z roku 2020. Generálny riaditeľ, ktorý začiatkom tohto roka odstúpil zo svojej funkcie, vtedy povedal, že cieľom je navrhnúť monetizáciu tak, aby ľudia radi míňali peniaze, nie aby museli. Navyše sme sa dozvedeli, prečo majú hry od CD Projekt Red tak kvalitné vedľajšie misie. Spoločnosť tvrdí, že odmieta viac ako 90% návrhov na vedľajšie úlohy od svojho tímu. Pri CD Projekt Red ešte ostaneme. Štúdio pravidelne na prezentácii svojich výsledkov aktualizuje počet zamestnancov a ich priradenie k jednotlivým projektom. Vďaka tomu vieme, že projekt Polaris sa rozrástol na 403 ľudí. To by nás malo veľmi zaujímať, pretože pod označením Polaris sa skrýva nový diel zo série Zaklínač. Ten pobeží na Unreal Engine 5. Generálny riaditeľ CD Projektu akcionárov informoval, že všetko ide podľa plánu. Tým projektu Polaris dosiahol cieľovú veľkosť pre vstup do produkčnej fázy, ktorá je naplánovaná na druhú polovicu tohto roku. Nového Zaklínača si zahráme najskôr o 2 roky. Zároveň sa do nového štúdia v Bostone presunula časť vedúcich vývojárov Cyberpunku 2077, aby pracovala na novom kyberpunkovom dobrodružstve. Momentálne na pokračovaní pracuje 43 ľudí. Sankcie Európy a Spojených štátov amerických na Rusko pociťujú aj ruskí hráči. Prichádzajú o možnosť kúpiť si tradičné technológie, ako sú herné konzoly PlayStation, Xbox a Nintendo Switch. Ruský prezident Vladimír Putin si chce hráčov udobriť a poveril svoju vládu, aby sa zaoberala spôsobom, ako v Rusku vyrábať vlastné herné konzoly a prenosné počítače. Dokonca má v Rusku vzniknúť vlastný operačný systém a cloudové rozhranie na hranie hier a využívanie programov. Rusko chce rozvíjať domáci herný priemysel bez zahraničných spoločností, ktoré jeho trh opustili, prestali predávať svoje produkty a vypli svoje služby. Herná konzola má byť dostupná v rokoch 2026 a 2027. Odborníci sa však obávajú, že vďaka Číne Rusko len okopíruje aktuálne konzoly Microsoftu, Sony alebo Nintendo, alebo všetky tri. Prepúšťanie v hernej branži stále nemá konca. Ďalšie kolo teraz rozbieha francúzska spoločnosť Ubisoft, ktorá sa rozhodla zrušiť ďalších 45 pracovných miest. Ubisoft pritom vykonával škrty nedávno. Minulý rok v novembri oznámil, že prepustí viac ako 120 ľudí. To ale evidentne stále nestačí a v rámci optimalizácie nákladov musí prepustiť ešte viac zamestnancov. Vo vyhlásení je uvedené, že týmto zamestnancom poskytnú komplexnú podporu. Ubisoft im zároveň poďakoval za odvedenú prácu. Len počas tohto roku boli v hernom priemysle zrušené tisíce pracovných miest. O miesto prišli ľudia pracujúci pre Microsoft, Sony, Electronic Arts, Sega, Riot Games, Embracer Group a mnoho ďalších firiem. Poďme sa pozrieť aj k našim západným susedom. Honza Zelený oznámil novú aktualizáciu, ktorá do obľúbenej hry Mašinky pridá 16 cestných vozidel, vrátane žiadaných nákladných automobilov na oceľ a piesok. Aktualizácia vyjde v pondelok 8. apríla. Nadväzuje na prídavok z konca tohto roka. Ten k vlakom a vozidlám pridá lietadlá. V budúcnosti pridajú ďalšie lietadlá, zvyšok cestných vozidiel a veľké rozšírenie so 7. epochou. Tá zahrnie nový priemysel, tovar, dráhové vozidlá, endgame úlohy a jednokoľajové dráhy. Všetky tri aktualizácie majú byť podľa autora vo veľmi rozpracovanej fáze. Tiež sa pochválil, že keď nepočíta modifikácie, tak je v hre 41 vozidiel, zatiaľ čo v Steam Workshope bola prekonaná hranica 500 módov.
si chcete zahrať dobré hry, no nechcete míňať peniaze, Epic Store je momentálne váš najlepší priateľ. Tento týždeň rozdáva RPG z produkcie štúdia Obsidian, ktoré v roku 2019 urobilo veľmi dobrý dojem. The Outer Worlds. A keďže ide o tzv. Spacer Choice Edition, dostanú sa k vám aj rozšírenia Murder on Eridanos a Perilon Gorgon. Základnú hru si navyše budete môcť vychutnať vo vylepšenej grafike. Bonusom k The Outer Worlds je stealthová akcia Thief z roku 2014. Obe hry budú k dispozícii do budúceho štvrtka 11. apríla. Potom sa ponuka opäť obmení. Už teraz poznáme ďalšiu hru zadarmo. Do akcie sa chystá cyberpunkový Ghost Runner z roku 2020. Podpora pre hru SnowRunner s vydaním novinky Expeditions nekončí. Do hry pribudne namakané vozidlo Azov 67096-3N. Eurotrack Simulator 2 čoskoro obohatia licencované návesy značky Kugel. Dátum vydania zatiaľ známy nie je. Cena bude 3,99 eur. Autori hitu Palworld pridávajú do hry prvý veľký dodatočný obsah. Ide o prvého raidbossa, ktorý potrápi vašich palov aj vás. Sea of Thieves na PlayStation 5 využije naplno funkcie ovládaču DualSense ako haptické vibrácie, adaptívne spúšťače a audio priamo z ovládaču. Sme na konci. Ďakujeme za pozornosť a sme radi, že ste s nami. Dovidenia na budúce.